Španielská polícia zadržala 5 ľudí obvinených z podvodu, pretože dve ženy obrali o 325 tisíc eur. Na internete sa vydávali za amerického herca Breda Pitta. Podozriví sa so ženami skontaktovali na fanúšikovskej stránke Oscarového herca a presvedčili ich, že majú citový vzťah. Podvodníci následne ženám navrhli, aby investovali peniaze do rôznych projektov, ktoré samozrejme neexistovali. Policajti v rámci zásahu zhabali niekoľko mobilov, platobných kariet, dva počítače a denník, v ktorom boli zapísané frázy, teda rôzne na oklamanie tých žien. Tak čo to mohli byť za tak, frázy? Že čo mohli byť za frázy, že nejaký človek, ktorý sa vydáva za Breda Pitta, prehovorí nejakú ženu. Ja som si tak predstavil, dve som také naše, že čo by tam mohli byť. Jedna by mohla znieť, že mám vilu v kalifornskom Palm Springs, mám zrub v kolorádskom Aspene, loftový prestranný byt v New Yorku, ale vieš čo? Strašne túžim potom žiť s tebou v Hodruši Hamre. Vieš, že to je taký ten prvý. A ten druhý je ešte lepší, si myslím, ten bol, že veľmi túžim potom, aby ma žena milovala nie preto, že som mega slávny a bohatý a pekný, ale len tak preto, že som aký som. Milovala by si ma napríklad, aj keby si, som len Michal Satmári, hej? No. Mišo, už sa bráň. Už by si sa mal bráň. Ja neviem, čo je na tom smiešné. Ale jedna taká sa našla. Keby jedna. Ja sa priznám, že som si takto vytváral citový vzťah. A už som si myslel, že Vianoce budem tráviť na Maledivách, a kde pôjdem súkromným lietadlom. A predstavte si, aké sú ženy. Moja žena je proti. Ale tak. No, áno, háda sa so mnou. Asi ma má veľmi rada. Ja len akože k tomu, ja môžem dať radu dámám, aby sa niečo podobné im nikdy nestalo, aby proste týmto skémerom, proste podvodníkom nenaleteli. Tak dámy, počúvajte, to je pre vás, hej. Poprvé, ak je niekto miliardár, milionár, nebude na zoznamkách, hej. Mm. Nebude na zoznamkách nikdy. Podruhé, ak randíte s milionárom, a on si od vás pýta peniaze, nie je milionár, hej? Lebo aký je dôvod chodenia s milionárom, hej? Aby ste mali jeho peniaze, získať jeho prachy a nie naopak, áno? A po tretie, ak ste stále chudobná a chodíte s milionárom, nie je milionár, áno? A po štvrté, ak niekto povie, že je Brad Pitt, googlite, overujte, hej? A ak vám teda napíše osoba, ktorá sa podpíše Tomáš Hudák, je Tomáš, že potrebuje peniaze a že za ne urobí čokoľvek, je to naozaj on. Počúvajte. No, pekne si mu to povedal. Ja sa naozaj nemôžem k tejto téme vyjadrovať. Ani sa nechcem, lebo ja si s Bredom ešte stále píšem. A budúci týždeň máme... Čo je, však budúci týždeň no, Brety, máme... Bredy po anglicky chlieb. Nie, máme normálne budúci týždeň stretko v Brezne, tak čo sa smiete?